Čaute, vítam vás pri sledovaní ďalšieho tutoriálu. Dnes si ukážeme, ako zahrať pieseň Modrá od Jany Kiršner. Pieseň začína introm, zahráme 8 dôb, to znamená 2 takty, akord G-dur. A potom aj sloha začína akordom G-dur, tiež hráme 2 takty, to znamená 8 dôb. Prechádzame z akordu G-dur na akord buď C-dur alebo C-Ad9, čo sa vám bude hrať lepšie. Ja tu hrám C-Ad9, pretože nemusím prehmatávať veľmi, ale prejdem len prostredníkom a ukazovákom v podstate o jednu strunu nižšie. V rámci slohy potom nasleduje akord D-dur. Hráme tam aj D sus 4, môžete hrať D sus 4 v rámci tejto pesničky aj v slohe, aj v refréne, pokiaľ chcete. Pokiaľ nechcete, môžete to vynechať, ale je tam aj akord, môže tam byť aj akord D sus 4 a ten zahráme tak, že máme hmat D-duru a maličkom pritlačíme tretí práčec na strune E. Takže D-dur a D sus 4. A končíme akordom G-dur. V refréne začíname akordom E-mol, prechádzame na akord D-dur, potom na akord G-dur, po akorde G-dur nasleduje A-dur a tu si môžeme vybrať, buď zahráme akord C-dur alebo E-mol. Ja som to hrával doteraz tak, že som hrával akord C-dur, našiel som, že by sa tam mohol hrať aj E-mol alebo mal hrať, ale keď som si to hral buď C-durom alebo E-molom, tak sa mi tam hodia obidva akordy, takže si to skúste a môžete si vybrať. No a na konci refrénu potom opäť hráme kombináciu akordov D-dur a D sus 4. Tu začneme D-durom a hráme ho 2 doby a potom ďalšie 2 doby zahráme D sus 4. A z D sus 4 úplne v závere potom prechádzame na akord G-dur. Stačí, ak presunieme prostredník a ukazovák, prsteník a malíček zostane tuto na treťom pražci na strunách E a H a len presunieme prostredník a ukazovák sem hore. V rámci refrénu hráme tie akordy 1 takt, to znamená 4 doby. Toto pieseň je v 4/4 takte, takže E-mol hráme 4 doby, potom D-dur, G-dur, A-dur, no a tu, ako som spomínal, buď si vyberieme C-dur alebo E-mol a prechádzame na kombináciu akordov D, D sus 4 a zakončíme to G-durom. Ukážeme si ten rytmus, ako to hráme. Teraz to skúsim ukázať spomalene. A ešte sa pokúsim to ukázať aj na zatlmených strunách. Takým znakom tejto pesničky by som povedal je to, že tie prvé 3 údery hlavne sú také výrazné. Sú to údery z hora dole po strunách. Prvý úder cez všetky struny, druhý úder skôr do polovice tých strún a potom asi najvýraznejší úder je tretí úder z hora dole. Už som mal vo svojich videách, kde som vysvetľoval, že samozrejme máme aj údery ponad struny, kde neudierame na struny a keď už udrieme z hora dole po strunách, musíme automaticky potom ísť rukou hore, no a ak neudierame, tak ideme ponad struny. Takže ako hovorím, sú tam 3 údery po strunách z hora dole a medzi týmito údermi ideme rukou ponad struny. Potom nasleduje po tom výraznom údere prechod ruky ponad struny z dola hore, potom ideme po strunách z hora dole, z dola hore. Máme teraz ruku hore, teda prechádzame ponad struny z hora dole.
a nasledujú údery z dola hore, z hora dole po strunách. Teraz sme zase dole a keďže nebudeme zase udierať na struny, tak ideme s rukou hore. No a úplne v závere zahráme po strunách z hora dole. Prejdeme rukou z dola hore ponad struny a úplne dva posledné údery budú po strunách z hora dole, z dola hore. V tom závere, keď aj vynecháte nejaký ten úder, ale tak to nie je až taký problém. Hlavne sa sústredite na to, aby ten dôraz bol tam na začiatku. Tam ten záver už, ak ste si všimli, hrám trošku tak dostratená, takže ako som povedal, tam to už nie je až také dôležité, ale ten začiatok, tam sa treba na to sústrediť. Môžete dať dôraz aj na začiatku intra, aj na začiatku slohy a tiež aj refrénu. Ak chcete detailne mať rozobranú túto pesničku, tak mám to spracované a bude to v mojom najnovšom buď online kurze alebo PDF-ku, teda nejakej takej e-knihe, ktorú by som chcel vydať, publikovať. A tam nájdete 10 tutoriálov, 10 nových pesničiek, 10 nových tutoriálov. Chcel by som to stihnúť tak, aby ste boli schopní sa to naučiť do Vianoc. Takže držte mi palce a aj preto nezabudnite odoberať tento kanál. Ak teraz sledujete toto video a neodoberáte tento kanál, tak vás vyzývam, aby ste dali odber, ak chcete, aby vám neušli ďalšie videá, alebo aj tento online kurz alebo online materiál, ktorý pripravujem. A kľudne mi zanechajte aj nejaký komentár, pretože tá interakcia je pomerne slabá a neviem, čo by ste chceli vidieť, aké video. Sledujem len teda analytiky YouTube a videl som, že je záujem práve o takéto tutoriály podľa zhliadnutí. A o čo nie je veľký záujem sú vybrnkávačky fingerstyle, ani nejaké cover verzie, ale mám aj nejaké vybrnkávačky, ktoré by som mohol prezentovať, ak by bol záujem, tak vedel by som urobiť aj nejaký tutoriál na nejakú vybrnkávačku. Takže verím, že sa vám toto video páčilo. Snažím sa to urobiť čo najkratšie, tak z rýchlika, takže už budem aj končiť a prajem vám pekný deň a trénujte hru na gitare. Ahojte.